čo sa týka predsedníctva, ja si myslím, že Európsky parlament, respektíve poslanci Európskeho parlamentu zo Slovenska by mali čo najviac pomôcť nášmu zastúpeniu, našej vláde, aby úspešne prekonala tých 6 mesiacov. Čo sa týka mňa, budem určite pomáhať Ministerstvu životného prostredia, jednak tam mám už nejaké skúsenosti, aj tu pracujem vo výbore pre životné prostredie a tým, že pán štátny tajomník Kurila pôsobil dlhoročne pri rade, má dostatočné skúsenosti aj pripravený, ja som si istý, že rezort životného prostredia zvládne predsednícke funkcie. A čo sa týka druhej mojej oblasti, a to je oblasť vnútra, tam vidím ako najväčšiu výzvu vôbec pre Slovensko počas predsedníctva. Očakávame nejaké vyriešenie migračnej krízy, očakávame vyhodnocovanie plnenia podmienok dohody s Tureckom, očakávame začatie riešenia bezvízového styku s Tureckom. Ja si myslím, že to bude vyžadovať veľmi veľkú flexibilitu aj odvahu od rezortu Ministerstva vnútra, najmä veľa komunikácie s členskými štátmi, ale aj s komisiou, kde niekedy úplne iné veci sa pripravujú. Pevne verím, že aj v tejto oblasti budeme vedieť pomôcť tak, aby sme mohli skôr povedať, že sme kus práce urobili v tejto najväčšej kríze v Európe a nie naopak by sme sa stratili v týchto problémoch.